Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Dnes sa budem venovať riešeniu úloh na stránke Chess.tempo. Úloha číslo 1. Som bielý, mám väžu a, tri ľahké figúry. Super má väžu, tri ľahké figúry. Mojou problémovou figurou je väža na e6, ktorá visí. Utočí na ňu jazdec z pola C7. Čiernemu nevisí žiadna figura. Král je úplne bez pešiakového krytu. Čo by som mohol nejako aj využiť. Šach veža na E8 nie je možný. Je tu ten jazdec. Nie je možný ani šach z pola H6. Je tu ďalší jazdec. Môj plán je nasledovný. Najskôr sa zbaviť tohto otravného jazdca na C7. Ťahom strelec na C7. Potom dať šach na E8. Keby čierny predstavil dámu, tak túto, keby čierny predstavil väžu, tak tú väžu zoberiem a získam jazdca na G4. Takže on môže tým kráľom ustúpiť na H7. Ale teraz som si všimol, že strelec na C7. Keď to zoberie strelcom. Možno, že treba nejako prehodiť to poradie. Ale nevidím ako. Keď zoberiem toho jazdca na C7, čo ma stále láka, on ma môže zobrať buď väžou alebo strelcom. Pravdepodobne so strelcom bude chcieť ma nejakého obrancu pri kráľovi. Strelec na C7, strelec na C7. Alebo keby som najskôr vzal toho jazdca na G4. Strelec na G4. Ak by mi čierny vzal tú väžu, tak zoberiem jazdca. Budem mať dvoch jazdcov za väžu. Čo by nebolo zlé. Ak by ma po ťahu strelec na G4 zobral väžou, väža na G4. Mohol by som potom niekde ísť s tou väžou. Stále to nie je ono. Niečo mi tu uniká. O čo tu vlastne v tejto pozícii ide? Zdá sa mi, že by malo ísť o zisk materiálu. Len nejako treba odlákať tú väžu od krytia toho jazdca. A
Len keď toho strelca vymením za jazdca, bude mi chýbať dosť ten čiernopolný strelec, ktorého by som chcel využiť na poli E5. Ale kde z toho vežu? Musím ešte preskúmať znova ten môj pôvodný plán. Strelec na C7. Nemôže to zobrať čierny vežou, pretože by prišiel o jazdca na G4. Strelec na C7. Strelec na C7. A čo teraz ďalej? Ako dostať tú vežu preč z pola G7 a presnejšie preč zo stĺpca G. Môžem dať ten šach veža na E8. Ak by predstavil vežu, veže vymením a môj cieľ je splnený. Takže po veža na E8 musí ísť čierny král na H7. Môžem mu dať šachy. Šach strelca, možno toho strelca zase potrebujem na branie toho jazdca, neviem. Ten môj plán má nejaké trhliny. Možno, že sa to zmení na útok na kráľa. Takže strelec na E4. Takže sú dva možné ústupy. No, nie sú dva možné, iba jeden. Král na H6. A tu by som dal šach veža na H8. Ten král nemá kde ustúpiť. Musel by predstaviť vežu a o tú vežu by prišiel. Myslím, že tento plán nemá chybu. Strelec na C7. Strelec na C7. Veža na E8. Král na H7. Šach, strelec na E4. Jediný možný ústup je na H6. Šach z veža H8. Jediná obrana je predstavenie veže a tú vežu získam. Strelec na C7, veža na E8, malo by to tak byť. No, takže strata ľahkej figúry. Nejaký medziťah tu nie je možný, pretože to bude branie so šachom. Dobre. 1709. Pozrieme si chyby. Tu som čierny. A mojou chybou bolo, že som nenašiel riešenie hrubou silou na voľný strpec všetky ťažké figúry a súčasne útočiť na jazdca, na strelca. Chyba číslo 2. Tu som opäť čierny. A tu som nenašiel čo. Tento horizontálny šach. Pretože treba si povedať, čo sa v pozícii deje. Mám visiacu vežu, ale superovi
Vy si strelec. Keby som chcel toho strelca získať hneď, tak prídem o dámu. Tak treba tú dámu niekde upratať, tak aby bielý nemal čas na odchod tým strelcom, a to sa dá vďaka šachu. A teraz si pohodlne toho strelca získam. Stačí slovne opísať problém a riešenie príde samé. Tu som bielý a treba nájsť správne ústupové pole. Po ústupe na G2 by mi hrozil nejaký obťažný šach do státom materiálu, tak ustúpim na E2. No a tu som sa nalakal tohto postupujúceho pešiaka. Nemusím sa ho bať. A štvrtá chyba. Tu som čierny, mám šach. Prvý ťah som našiel, vytvorí dve hrozby. Útok na vežu a hrozba postupu pešiaka. No a teraz mám vežu. Môžem sa vrátiť späť. Takže úloha číslo 2. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super, má vežu, dve ľahké figúry. Mám problémy s nejakým kameňom, s nejakou figurou. Nevyzerá to tak, ale čiernemu visí tento jazdec. Tu som prišiel o vežu. Ale bola to asi výmena veži. Tak, čo by sa stalo, keby som zobral toho jazdca? Môj kráľ nie je blízko vstupného pola, je tu medzera. No a vtedy hrozí veža na E1. Na to sa asi aj čierny spoliehal, že mu tú vežu zoberiem a on mi potom zoberie dámu. Lenže ja tu mám únikové pole, takže keď zoberiem toho jazdca, dáma na D6 a on mi dá ten šach, tak ja môžem kráľom ustúpiť, ale prídem o vežu. Takže získal by som jazdca, prišiel by som o vežu. No a takže vyzerá to tak, že ten jazdec je nedotknuteľný. Dám na D6. Jedine, že by som nejako využil ten slabý základný rad, pretože tento strelec sa nedostane prikrytí tesne pri kráľa. To by mi aj mohlo pomôcť, pretože ja sa zbavím vlastne dvoch obrancov toho základného radu. Dáma na D6. Beža na E1 na šach. Ja urobím čiernemu radosť, tú vežu mu zoberiem. On mi zoberie dámu. Smola je to, že po ťahu veža na E8 tá dáma bude kryť to pole F8. Takže by som tú dámu zobral. On by ma zobral strelcom. Ako by to dopadlo? Nemal by som nejaký materiál navyše. Tak čierny by prišiel o jazdca, o dámu a o vežu. A ja by som prišiel
len o dve figúry, takže by som získal ľahkú figúru. Takže ešte raz to prepočítam. Takže dáma na D6. Mám jazdca. Veža na E1. Veža na E1. Mám vežu. Prichádzam o dámu. Dávam šachto vežou. Ak nechce dostať čierny mat, musí predstaviť dámu. Beriem dámu, takže mám navyše stále vežu a strelca, o vežu prichádzam, takže skončím s ľahkou figurou navyše. Tak myslím, že tu sa čierny prepočítal, vlastne neprepočítal som tú vežu, asi musel brať, ináč by mal o vežu menej. Takže dáma na D6. Tento strelec sa nejako nemôže zapojiť do útoku. Dáma na D6. Zatiaľ všetko podľa plánu. Môžem urobiť teda čiernemu radosť. Zdanlivú radosť. Zoberiem mu tú vežu. A niečo som tu doba bral. Niekde. Som si istý, že je to správne. Tak. Mal prísť ten ústup. A čoho som sa nalakal? Som sa nalakal tohto ťahu. Veža na D1. Ale čierny zahral dáma na D6. Takto. Mám tiež figuru navyše. Prečo nemohol čierny zahrať veža na D1? Čo by som zahral ja? Keby som vymenil dámy, tak čierny bude mať vežu a strelca. Keby som zobral vežu, tak čierny má dokonca dámu. Čo som stále to nechápem, čo som urobil zle. Keby prišlo veža na D1. Tak bielý by zahral dáma na B8. A má dve ľahké figúry a dáma. To pole D8 kryl dve figúry. Tak tento ústup som nevidel. Takže si to prehrám ešte raz. Takto, takto. A prečo nie je to veža na E1? Čo som nevidel v tejto variante. Musím si to pozrieť. Takže takto. Žiadna analýza. Tak si to pozriem na budúce, keď budem mať chybu.
skúsim to nájsť sám. Nejaký šach mi dať nemôže. A keď mi zoberie tú dámu. Tak prichádza toto. Jaj, to je asi možná obrana aj takáto. Tak toto som prehliadol. No. Takže som v mínuse. A pritom som si bol celkom istý, že to mám dobre. Tak prehliadol som vlastne dva kľúčové ťahy. Tu som prehliadol, že môžem si dovoliť ustúpiť, pretože keby som zahral to, čo som chcel, tento ťah, no to keby zahral čierny to, čo som myslel, už som úplne mimo, už a neviem ani kto je na ťahu. Takže ešte raz, veža na E8. Dáma na D6, to bolo všetko, ako som plánoval, veža na E1. A tu som zahral chybne veža na E1, pretože som si myslel, že po ťahu dáma na D6 zahrám toto a čierny musí predstaviť dámu, nemusí, môže tam dať toho strelca. Takže si ešte pozriem raz to správne riešenie. Jednoducho som mal ustúpiť, pretože po tomto ťahu, ktorý som považoval za vyvrátenie mojej kombinácie, som mal k dispozícii ťah dáma na B8. No ale stále prehrávam o kvalitu. Teraz by musel ale čierny dať dámu. Inú možnosť obrany nemá. No a už to vyzerá úplne inak. Takže dva kľúčové ťahy som prehliadol. Obi dvoch variantách. Takže som bielý, mám vežu a strelca. Super, má vežu a jazdca. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Tá dáma je tu nejaká zatulaná. Môžem ju nejako napadnúť. Buď tú dámu, alebo využiť túto medzeru medzi vežou a kráľom. Keby som zobral jednoducho dámu toho jazdca s cieľom odlákať tú vežu, potom dal šach, veža by sa musela vrátiť a mat. Môže tu byť nejaký medziťah za čierneho. Veža na E5. Tým už nebude krytá táto veža, ale to by nevadí. Ak by mi ju čierny zobral, sa dostane hneď mat. Len čierny má ešte ťah
Dama na E1 šah. V tom prípade by som ustúpil kde? Tak, aby neboli možné ďalšie šachy. Kráľ na G4. Ten jazdec tu už nie je. A ďalší šach mi nehrozí. Tak dúfam, že teraz nie je v tých mojich úvahách žiadna chyba. Takže beriem jazdca na E5. Dobre, a teraz som plánoval ústup kráľom na G4. Nemôže mi dať, no s pešiakom mi môže dať šach. Keby som šiel na H2, tak jedine obeť dámy. Takže teraz sa treba rozhodnúť. H2 alebo kráľ na G4. H5. Buď by som to pešiaka zobral ďalším. Viacej šachov by mal po G4, tak kráľ na H2. Tu je možný šach iba tak, že čierny obetuje dámu. Tak. Kráľ na H2. Vyhrávam už o ľahkú figuru. Keby čierny zahral niečo ako dáma na E4. On by som mohol jednoducho vymeniť dámy. Zobral by som dámu. Keby ma zobral vežu, je to tam neškodné. Takže kráľ na H2. Dobre. Kráľ na G4. By bola veľká chyba, ten môj prvý plán. Áno, je tu H5. Keby som to zobral. Jaj, som si neuvedomil, že tu ani nejde tak o môjho kráľa ako vytvorenie výfuku. Takže teraz by som jednoducho prišiel o dámu. No. Zas mi ušlo niečo dôležité, ale som v pluse.